Tak ďakujem za predstavenie. Ešte by som dodal, že som členom kyberbezpečnostného týmu CSIRT-MU na Masarykovej univerzite. Témou tejto prednášky bude situačné povedomie v kyberbezpečnosti a odolnosť voči útokom v projekte Resil Mesh. Táto téma by vás mohla zaujať, pretože sa jedná o špecifický typ projektu tzv. Innovation Action, ktorý spadá do programu Horizon Europe. A cieľom takýchto projektov, ktoré patria do tohto typu, je zobrať predchádzajúce výskumné výsledky teoretickej povahy alebo zobrať nejaké existujúce prototypy a previesť ich do plne funkčnej implementácie. Tento projekt trvá 36 mesiacov od októbra roku 2023 do septembra 2026. V rámci konzorcia máme 14 partnerov z 9 krajín a práve táto spolupráca pomáha vylepšovať implementácie jednotlivých partnerov do ešte lepšej podoby a priniesť nové inovácie. Rozpočet projektu je 5,6 milióna eur. V dolnej časti slajdu môžete vidieť hlavnú myšlienku tohto projektu, kde hlavným cieľom je vytvoriť platformu pre bezpečnostné operácie, ktorá bude otvorená a rozšíriteľná, ale musíme poraziť niekoľko výziev. Jednou z týchto výziev je, že máme komplexné, komplikované, rozptýlené a heterogénne sieťové prostredie, ktoré obsahuje rôzne služby a zariadenia. Tá druhá výzva je, že potrebujeme dosiahnuť pokročilé situačné povedomie v kyberbezpečnosti a pokročilú detekciu a obranu voči útokom. Skôr než sa budem venovať samotnej implementácii, tak by som ešte spomenul, že konzorcium sa dá rozdeliť do troch častí. Tá prvá časť sú tzv. Research and Technology Organizations, kde patrí 5 univerzít a 2 výskumné centrá. Potom máme 4 priemyslových partnerov a 3 koncových užívateľov. Keďže je to typ Innovation Action, tak koncoví užívateľia sú dôležití pre evaluáciu celého projektu. Oni nám podávajú use casey, v ktorých evaluujeme konečnú platformu. Je to jednak certifikačná autorita v Taliansku, potom je to firma zaoberajúca sa robotikou v Španielsku a jeden španielský región, ktorý nám poskytuje prostredie podobné civilnej infraštruktúre. A toto sú naše 3 use casey, ktoré používame na evaluáciu platformy. Poďme sa pozrieť teraz na samotný koncept situačného povedomia v kyberbezpečnosti a akým spôsobom sme ho implementovali. Na tomto slajde môžete vidieť na ľavom obrázku situačné povedomie v kyberbezpečnosti, tak ako sa zvykne rozkresliť do 3 fáz. Tá prvá fáza je fáza vnímania prostredia, perception, potom nasleduje pochopenie prostredia, to je comprehension, a následne máme nejakú predikciu budúcnosti, ktorá sa nazýva projection. Ale situačné povedomie je zvyčajne nasledované ešte ďalšími 2 krokmi a tie sa nazývajú decision a action. Decision v kyberbezpečnosti znamená, že sa rozhodujeme, či a aké bezpečnostné opatrenie máme vykonať. A samotná akcia je už vykonanie tohto bezpečnostného opatrenia. Na pravom obrázku môžete vidieť, že situačné povedomie sme aplikovali do praxe, takže sme ho premenili na end-to-end dátovú pipeline, kde sa zľava doprava presúvame do podoby z dola nahor a jednak nejaké endpointy alebo dátové zdroje nám generujú nejaké dáta, tie agregujeme, potom následne korelujeme, snažíme sa detekovať nejaké anomálie a ako posledný krok sa snažíme vykonať nejakú základnú projekciu, čiže zhodnotiť nejakú situáciu v kyberpriestore. Tento koncept ovplyvnil architektúru celej platformy a zároveň sme použili jednu architektúru, ktorá je známa v Related Work a poznáte ju pod skratkou SOAPA. Celá skrátka znamená Security Operations and Analytics Platform Architecture. Je to ustalená architektúra, ako by malo vyzerať platforma pre Security Operations a zjednodušene povedané, v takejto platforme je SIEM, SOAR a nejaká ďalšia funkcionalita. SOAR znamená Security Orchestration, Automation and Response a v praxi ste sa s ním stretli pravdepodobne prostredníctvom playbookov. Poďme sa však pozrieť, ako sa táto architektúra pretavila do našej konkrétnej architektúry v projekte Resil Mesh.
Z dola nahor môžeme vidieť jednotlivé vrstvy, ktoré môžu byť rozdelené do viacerých vrstiev v rámci platformy Resil Mesh. Na najnižšej vrstve máme vrstvu infraštruktúry, ktorá nepatrí do tohto konceptu, a tam máme vlastne domény, v ktorých evaluujeme platformu. Je to IT doména, IoT doména a OT doména. Potom nasleduje Collaboration Mesh, ktorý umožňuje prístup k infraštruktúre. A teraz samotná SOAP a architektúra. Na najnižšej vrstve sú distribuované dátové služby, ktoré umožňujú agregáciu dát z prostredia. V platforme Resil Mesh je to vrstva Aggregation Plane. Môžete tam vidieť agregáciu, normalizáciu a streamovanie eventov pre vyššie vrstvy. Na ďalšej vrstve sú softwarové služby. Sú to už trochu pokročilejšie agregačné služby a zároveň tam patrí aj Collaboration Mesh z našej architektúry Resil Mesh. SOAP a architektúra má takisto analytickú vrstvu, kde patrí povedomie o hrozbách a patrí tam aj zhodnotenie situácie. V našej architektúre je to predovšetkým SIEM a Cyber Threat Intelligence, ktorý vidíte na tejto vrstve, ale patrí tam aj vrstva zhodnotenia prostredia a na tejto vrstve pracujeme predovšetkým my z Masarykovej univerzity. Na najvyššej vrstve potom vidíte vrstvu bezpečnostných operácií, ktorá obsahuje jednak SOAR, ale obsahuje aj kolaboráciu s inými platformami. A teraz by som vám teda predstavil jednotlivé komponenty, ktoré sme vyvíjali v rámci projektu Resil Mesh. Cieľom týchto jednotlivých komponent je vám vysvetliť, akým spôsobom sme toto situačné povedomie implementovali v praxi. Prvá komponenta je informačný model o infraštruktúre a sieťových službách. Je to taký knowledge graph, ktorý ukladáme v Neo4j databáze a vrcholí grafu sú entity zo siete. Sú to zariadenia, užívateľia, dáta, zraniteľnosti a ďalšie entity. Hrany sú vzťahy medzi jednotlivými entitami. Je to napríklad vzťah, že zraniteľnosť sa nachádza na zariadení. To sa dá reprezentovať prostredníctvom modelu, kde vidíte, že zraniteľnosť môže mať jednak špecifické CVE ID, ale nachádza sa v softwarovej verzii a táto softwarová verzia sa nachádza na hostovi. A takýmto spôsobom sa ukladajú dáta v rámci komponenty ISIM. Model nám však nestačí, pretože my potrebujeme získavať dáta zo siete. Získavame ich predovšetkým pomocou skenovania a v komponente CASM mapujeme útočný povrch ohľadne kyberaktív a zraniteľností v sieti. Máme viacero workerov implementovaných pomocou platformy Temporal.io. Jednak je to CV worker, ktorý získava zraniteľnosti pomocou Common Platform Enumeration. Ďalej je to skenovací worker, kde používame Nmap na sken aktív a sken topológie. Potom používame skener nukleí na zisťovanie zraniteľností v sieti. A ako posledný používame upravený Easy EASM skener, ktorý umožňuje pasívnu a aktívnu enumeráciu aktív v sieti. Na záver, druhom workeru je tzv. Obohacujúci worker, kde využívame, že máme priemyslového partnera, ktorý sa zaoberá Cyber Threat Intelligence a získavame od neho túto intelligence. Máme teda skeny, máme model a hodilo by sa nám nejaké zhodnotenie. Toto zhodnotenie je vykonané v komponente CSA, kde používame model na pravej strane slajdu. Na najvyššej vrstve sú vlastne misie, potom nasledujú IT služby a nejaké kyberkomponenty, čiže zariadenia alebo sieťové služby. My tento model dáme užívateľovi, aby vlastne vytvoril takýto model na základe svojej domény. Pre príklad uvediem napríklad robotiku, kde v lokálnej sieti máte riadiace zariadenie, ktoré ovláda roboty a máte viacero inštancií toho istého typu robota. A na základe toho, či tieto roboty musia pracovať simultánne, alebo sa musia striedať, napríklad na základe prehrievania, dokážete nadefinovať v závislosti AND a OR v tomto modeli. A z tohto modulu potom spočítame výslednú kritickosť jednotlivých komponent v sieti.
Na záver, poslednou komponentou je dashboard, ktorý zobrazuje dáta z iSIMu pre užívateľa a na tomto slajde vidíte úvodnú obrazovku z dashboardu, kde môžete vidieť rôzne typy aktív, ktoré sú zobrazované, napríklad zraniteľnosti, IP adresy, podsiete a podobne. Umožňujeme jednak zobrazenie celkového zoznamu entit alebo vyhľadanie individuálnej entity. Z celého konceptu nám chýbajú ešte nejaké bezpečnostné opatrenia, ktoré však my neimplementujeme, ale využívame závislé komponenty od ostatných partnerov. Tie komponenty sú vypísané na tomto slajde. Nie je veľmi dôležité prechádzať cez tieto názvy, ale skôr je dôležitá tá funkcionalita, ktorú poskytujú. Jednak je to evaluácia sieťového statusu, čiže nejaké zhodnotenie rizika. Ďalej je to detekcia a obrana proti sieťovým útokom zo sieťového provozu. Potom nasleduje obranné opatrenie, ktoré je vybrané prostredníctvom Mitigation Managera. A na záver je to nejaké spustenie playbooku z nástroja Playbooks Tool. Takže keď sa vrátim naspäť k tomuto konceptu situačného povedomia, ktorý som ukazoval na začiatku, tak prostredníctvom jednotlivých komponent sme prešli od perception až ku konečnej action v rámci daného konceptu situačného povedomia. Tým pádom je už viditeľné, že sa nám podarilo tento teoretický koncept prepracovať do praktickej podoby. Ale chýba nám jedna dôležitá vec. To je práve evaluácia. V rámci Innovation Action projektu je potreba dosiahnuť nejakú vyspelosť riešenia a na základe rebríčka Technology Readiness Level, pokiaľ poznáte tento rebríček, tak na vyššie levely sa dostanete jednoducho prostredníctvom evaluácie v konkrétnom prostredí. Evaluácia bola ovplyvnená vývojom a metodológiou, ktorú sme použili. Mali sme dve fázy. Prvá fáza bola fáza definície, rozsahu, architektúry a implementácie prvotného riešenia. V druhej fáze škálujeme riešenie, snažíme sa ho rozšíriť, jednak vyhodnotiť a preniesť výsledky do praxe pomocou komercializácie. Koncoví užívateľia nám pomáhajú evaluovať riešenie v dvoch pilotných behoch. Oni majú, ako som spomínal, svoje use casey, ktoré nám poskytujú a v rámci prvého behu skúšali iba prvotný prototyp, vrátane funkcionality OpenCallu a v druhom behu testujú celkovú funkcionalitu platformy Resil Mesh. Spomenul som dôležitý pojem OpenCallu a toto je asi slajd, ktorý by vás mohol zaujímať, pokiaľ ste sa stretli s financovaním európskych projektov, pretože kaskadové financovanie je moderným trendom v rámci európskych projektov, kedy Európska komisia nerozdáva financovanie na projekty priamo, ale konzorcium projektu vypisuje výzvu, do ktorej sa môžu prostredníctvom menších projektov zapojiť startupy alebo malé a stredné podniky, prípadne ďalšie organizácie a získať financovanie na svoje vlastné zapojenie do tohto Horizon Europe projektu. Viac informácií nájdete na stránkach Technologického centra v Prahe, TC.CZ, a na Slovensku na národnom portáli o európskom výskumnom priestore eraportal.sk. Teraz sa však presuniem konkrétne, ako to vyzeralo v projekte Resil Mesh. Mali sme dva open cally, ktoré už sú bohužiaľ uzatvorené, ale v prvom open cally sme chceli rozšíriť platformu. Snažili sme sa získať nejakú novú funkcionalitu a technológie, ktoré rozšíria možnosti Resil Meshu. Bolo to v auguste 2024. Boli to 4 projekty za 90 000 eur na projekt a s dĺžkou 9 mesiacov. Výťazov môžete vidieť na týchto dvoch riadkoch, že skutočne nám rozšírili tú platformu o cloudovú kyberbezpečnosť. Ďalej sme tam mali nejaký projekt, ktorý manažoval prostredníctvom SCADA inteligentné budovy, fotovoltaické inštalácie a na záver nabíjaciu infraštruktúru pre elektromobily. V druhom open cally sa snažíme experimentovať. Snažíme sa vyskúšať Resil Mesh v nových doménach, ktoré nám neposkytli koncoví užívateľia. Tu v septembri 2025 sa snažilo prihlásiť viacero projektov, ale z nich vyberáme 5 projektov za 70 000 eur na projekt a s dĺžkou 7 mesiacov.
Takže myslím si, že vo všeobecnosti aj vy by ste sa niekedy v budúcnosti mohli zapojiť do tohto kaskádového financovania a ak by ste o to mali záujem, tak by bolo vhodné sa pozerať na oficiálne stránky, ktoré som spomínal a získať viac informácií o tomto kaskádovom financovaní. Je tu ešte jedna ďalšia možnosť, ako sa zapojiť. Pokiaľ ste niekedy oponovali žurnálové články, a máte pocit, že by ste chceli nejakú zmenu, tak je možné stať sa expertným evaluátorom v takýchto open calloch, kde evaluujete zmysluplnosť projektov. V projekte Resil Mesh sme vlastne vyberali evaluátorov, ktorí uskutočnili 8 evaluácií za 900 eurovú kompenzáciu. Je to zaujímavá položka do životopisu, pokiaľ by ste niekedy mali záujem. Tak sa blížime ku poslednému slajdu, na ktorom by som chcel zhrnúť výsledky projektu. Keďže je to projekt Innovation Action, sú to krátkodobé výsledky, ale dôležité sú aj dlhodobé výsledky. Krátkodobé výsledky sú nástroje, algoritmy a procesy na zlepšenie kyberodolnosti kritickej infraštruktúry. A ako najdôležitejší výsledok by som uviedol, že sa nám podarilo koncept situačného povedomia v kyberbezpečnosti zmeniť na prakticky aplikovateľný koncept. TRL sa podarilo zvýšiť z 3 až 5 na úroveň 5 až 7, čo znamená, že sme ho prakticky evaluovali v operačnom prostredí. Z pohľadu dlhodobých výsledkov zvyšujeme odolnosť a poznanie bezpečnostného sektoru a poskytovateľov služieb. Deje sa to jednak prostredníctvom open callov, do ktorých sa takéto entity môžu prihlásiť. A takisto sa snažíme využiť program Horizon Booster, ktorý umožňuje komercializáciu a disemináciu výsledkov na európsky trh. Ďakujem za pozornosť. Z mojej strany je to všetko a myslím, že máme nejaký čas aj na otázky. Děkuji za přednášku. A jsou nějaké otázky? To Easy Asm Scanning, je to integrovatelné s nějakými nástroji přes API? Například s Netboxem? Nie je. Momentálne to nie je implementované v takej podobe, že by sa to dalo integrovať, ale myslím si, že by sa to dalo so snahou nejakých vývojárov doimplementovať a umožniť, aby sa tieto dáta ukladali aj do Netboxu. Super. Ale momentálne to nie je. Super, díky. Ještě nějaké dotazy? Nevypadá to? Tak já poděkuji za přednášku. Díky moc. Ďakujem.